vzácni hostia, milé kolegyne, kolegovia, milí žiaci. Je pre mňa veľkou cťou a potešením privítať vás všetkých, ktorí ste tvorili a tvoríte históriu našej školy Golianová Banská Bystrica. Teší ma, že tu vidím veľa bývalých kolegyň a kolegov, súčasných učiteľov, zamestnancov, rodičov, bývalých a súčasných žiakov. Som rada, že ste prijali pozvanie a spolu s nami chcete osláviť tento výnimočný deň, 50. výročie základnej školy Golianova 8. Je mi ľúto, že tu nevidím veľa srdcu milých tvári. Žiaľ, nie sú už medzi nami. Spomínam na nich s veľkou úctou. Ale kolobeh života je nezastaviteľný. My starší sme uvoľnili miesta mladým kolegom, ktorí dnes preberajú štafetu a pokračujú v našej ceste a krásnej myšlienke, aby sa z našej školy stal ostrov vzdelanosti, múdrosti a úcty k človeku. Mala som to šťastie pracovať viac ako 45 rokov v kolektíve priateľských a zanietených kolegov. To sú spomienky, na ktoré sa nikdy nezabúda. A ja verím, že si zapamätáte dnešný deň, že vo vás zostanú milé spomienky na túto dôstojnú slávnosť, že si odtiaľto odnesiete pocit úcty ku našej škole, ako i ku všetkým, ktorí boli a sú jej súčasťou po celý čas jej existencie. 50. výročie našej školy, ktorá spojila naše životy a cesty, je príležitosťou zastaviť sa a zaspomínať. Tak teda spomínajme spolu s našimi žiakmi.
Čauko. Ahoj, čo máš nové, vyspatý? Hej, ale pozri, aký superový tablet mi oco doniesol. Ukáž? Ten je parádny. Taký som ešte nevidela. Odkiaľ je? Je z Japonska a vraj je nejaký ultra špeciálny. A v čom je taký špeciálny? Otec mi vravel, že je tam nejaké tlačítko alebo funkcia, ktorá ťa dokáže presunúť až k počiatku vyhľadávanej veci na Google. To čo je za halus? Ako by ťa mohla nejaká funkcia presunúť treba z 50 rokov do minulosti? To fakt netuším, ale môžeme to skúsiť. Jasné, skúsme to s našou školou. Toto je to tlačítko? Áno. Tak naklikneme. Janka, pozri sa na seba. To, čo máš za účes. Ako keby si mal pod tými vlasmi napuknutý balón. Pane Bože, Juraj, čo ak sa nám to naozaj podarilo? Aha, pozri. Tam je akýsi stôl. Áno, a sú na ňom nejaké papiere. Poďme sa pozrieť. Aha, je na nich čosi napísané. Píšu tu, že naša škola, ale cesta späť do 21. storočia je možná len pod jednou podmienkou. Musíme sa premoderovať celým obdobím. A to doslova. Ukáž, píšu tu, že sme v roku 1964. No márnosť. To je celých 50 rokov. A práve sa zakladá naša škola. Asi budeme musieť ísť do toho, ak sa chceme vrátiť. Tak poďme na to. Tak poďme. Súdružka Riečanová, súdruh Baránka, opäť sekund začíname vysielanie. Zaujmite svoje miesta, prosím. 5, 4, 3, 2, 1, akcia. Vážení diváci,
Prajme vám pekný večer a pripomíname, že dnes je piatok 28. novembra 1964. Československá televízia zahajuje dnešné vysielanie a my vás srdečne pozývame k sledovaniu pripravených programov. Tak, ako vždy, aj dnes sú na rade správy. Dobrý večer, vysielame správy televíznych novín. Z domova. Banská Bystrica. 7. septembra 1964 prvýkrát otvorila svoje brány základná škola na ulici Československých pionierov pod vedením riaditeľa Vladislava Javočíka, zástupcov riaditeľa Juraja Fonosa a Miroslavy Leštákovej i skupinovej vedúcej pionierskej organizácie Olgy Jablonskej. Svoj druhý domov v nej našlo 973 žiakov z Banskej Bystrice, Hornej a Dolnej Mičinej, Šálkovej, Môlče, Španej doliny a Harmanca. Patronátom školy sa stal závod Smrečina spolu s celovýchovnými jednotami Iskra Smrečina, Partizán, Dukla, Slávia, PF, ktoré spolupracovali pri výchove športových talentov. Od otvorenia školy sa zodpovedne plnia úlohy určené stranickými a štátnymi orgánmi. Na činnosti školy sa podieľajú také spoločenské organizácie, ako sú revolučné odborové hnutie, Československého detského priateľstva a najmä pionierská organizácia Socialistického zväzu mládeže. Už v kopskom roku 1967-68 pokusne otvára prvá experimentálna trieda ľadového hokeja ako prvá v Československej socialistickej republike. Prvé úspechy získavajú naši mladší žiaci v rokoch 1969 na prvých oficiálnych majstrovstvách Slovenskej socialistickej republiky mladšieho žiactva v Litovskom Mikuláši.
Od tejto doby pre naši hokejisti úspech za úspechom. Nevídaný enormný záujem o hokej u detí sa stal vážnym konkurentom futbalu.